ešte toto videjko nepozeraj, lebo mám pre teba novinku. Ešte pred videjkom vám chcem povedať len takú krátku akoby ukážku. No, je to niečo také ako unboxing. Prišiel mi vlastne balíček od jedného takého youtubera, ktorý sa volá, že Max Wolf. Veľmi ho pozdravujem pri tomto videjku, má super videjko, určite si pozri jeho kanál. A ja idem si otvoriť niečo, čo mi on poslal, tak som zvedavý za koľko minút, lomeno sekúnd, lomeno hodín, lomeno dní. To otvorím, okej? Okay? Mám tu taký len mini darček, takže som zvedavý, čo to bude. No, otvárame kasino. Čo tu môže byť? Som pevne zvedavý, čo tam bude. Prvé, toto je šnúrka, tam budú topánky, určite. Ľudia, mám to. Wow, dostal som vak, Max Wolf, dostal som vak. Ďakujem. No, čo? Čo je toto? Čo je toto? Mako SK. Ako je to veľmi pekné, že sa to páči. Wow, ďakujem. Ty brďo. Jednoznačne aj jeho tričko. Troška väčšie. To budem používať ako šaty. Čakal som všetko. Ale že by to bolo tričko, to nie. Ďalšie, čo tu ešte mám. Yes! V mojej veľkosti. Max Wolf. Ho, ho, ho. Tam mi budú závidieť. Super. Dáme také si to tliesknutie. Klapnem a budem prezlečený, lebo ja som normálne čarodej. Dobre, sledujte, ak neveríte. Ja som čarodej. No, ale ja som našiel nový vynález. Namiesto tlesknutia sa premenilo už na lusk. Lusknem a budem prezlečený, lebo ja som čarodej. Takže ľudia, už som sa prezliekol opäť do tohto super mega ultra merču. Normálne sme Maxová, Wolfová rodina. Týmka, poď tu! Normálne môžeme takto chodiť všade. Max, Wolf, super mega ultra. Ďakujem za všetky trička. Zatiaľ, čaute! Vítajte pri tomto vlogu. Dneska si idem po cenu, pretože som vyhral telkač roka a ja vás beriem. No a práve čakáme na krásne auto. Dobre, v pohode, super, tu prichodeš, dobre. Dobre. To bol tajný rozhovor. Ešte jedna vec, mám už nový vozík, o ktorom určite uvidíte video, ale najprv sa budem chcieť vydať toto tu, aby to bolo aktuálne a potom uvidíte nejaké to videjko o tom mojom vozíku, je to super mašinka, ako veľmi mi to pomáha, dokonca to má aj svetlo, proste všetko uvidíte na tom videjku a ja sa vám ozvem, keď sa bude niečo diať zaujímavé alebo keď budeme v aute. Zatiaľ čaute. Už ideme. Pecka! Teraz neviem, ako vycúvam. Bodyguardi už čakajú.
Máme tu auto. Ľudia, už som v aute, opäť moja krásna čilovská sedačka. A keď sa budú kamerovať, tak pozdrav Zetka do kamery. Zaše? No jak? Zaše, tak pozdravím, jak minule, ne? Hej, hej, babku 15 raz a deda iba tak, o, to je detka. To je proste dedo. Už sa teším, keď tam budeme. Vozík už je všetko naložené, už sa tak teším. A ja sa opäť ozvem, keď bude niečo zaujímavé. Dobre, zatiaľ čaute. Ľudia, ako som tu poprvýkrát, je tu ako dosť pekne, ale už sme tu na a dúfam, že všetko dobre bude. Večer už ideme si po cenu, je to vlastne o 7, takže teraz ešte máme čas. Je práve 4 hodín, 14:30 je práve a došli sme tu do Bratislavy, sme v meste ubytovaní, takže je tu super, pekne. Teraz vlastne idem si počilovať hlavne a to je asi všetko zatiaľ, čaute. Ja už sme tu, už som pripravený, ešte máme čas, tak troška si počkáme, ale teraz uvidíte peckové zábery, hej. Zatiaľ čakám. Takže, jak dneska? Dobre, ešte raz. Takže, ľudia, dobre, ešte raz. Takže ľudia, dneska som tu aj s týmto kamošom, že? No. Ako sa máš? Veľmi dobre, aj ináč volám sa Samko. Super. Takže, ahoj Samko. Ďakujem. No, a ja už sa teším, kedy to začne. A díky, že si mi pozdravil do vlogu, aj potom ťa dám do nás. To je podstavy, to potom, je podstav. Potom ti dám tie peniažky. Nemusíš. Čaute. A hlavne tento kalam. Proste je to super. A ja to ahoj! Dobrý večer. Dobrý večer, všetci. Chcete makať, teraz dávame hamburger. Normálne. Normálne hamburger. Jedenie s makom. Hej, s makom. Takže, dámy a páni, v nové, je výbor, čo máme na stále, v novej kategórii vlogerov roka, najúdnejší vloger je Mako.